medzi sebou našu milú zlatú Katku, ktorá napriek tým rokom, že sme sa dali strhnúť vírom života, sme sa nejako nepripomenuli, ale dnes sme tu. A ja sa aj chcem poďakovať za vás všetkých, že bola taká milá a zlatá ku nám a vštepila nám tak do vienka trošku, trúfam si povedať, aj tej lásky a dobroty a toho všetkého pekného, čo sme zažili. A preto, Katka, príjmite od nás ako z vďaky a z lásky túto kytičku a cíte sa medzi nami dobre, tak, aby sme mali takú spomienku, ako máme celý život na vás. Medzi svojimi. Od hlavných chlapcov tohto stretnutia Vila, v tomto poradí Mirko, ktorý mi tiež, alebo nám všetkým pomáhal, bez nich by to vlastne nešlo, takú malú spomienku. Malú knižočku. Ukáž všetkým, aby všetci už videli. To je v slovenčine. To je v slovenčine a s podpismi, aby si na nás spomenula, kedy toto možno bude trošku zavadzať. Ale je to buď nábytku. Áno, že to bude možno aj záležať. Ale potom to stranu jedno vytrápi a ostatné dá. Áno. A ja aj pokrstená. Všetkých túto Ja neviem, čo by som povedal. Ja som rád, že sa dobrá vec podarila akcia, tak ideme na to, ne? Nebudeme sa zdržiavať. Ale takú malú pusu hádam, že si môžeš dať. Tak ďakujem ešte všetkým za pozornosť. No a pravíte, že zlatá, no tiež by som bola zlatá, že prídem domov, sa otrasiem, celé zlato, sa zo mňa odlepí. Proste ako pravíte, že milá a neviem aká, si myslím, že to bola taká zodpovedná vec z mojej strany, lebo keď som v prvom ročníku videla vašich rodičov na rodičovskom združení a niektorí, už som aj zabudla, ktorí, len pani profesorka, len ich držte nakrátko, len dajte na nich pozor, tak ma prosili, no tak akože som nemohla, tak som musela zastúpiť vlastne aj vašich rodičov, takže asi to tak bolo. Vilko, tu ešte jedna pusa chýba. A taká mladá hodina do vody a plavaj, keď som vás dostala zo školy, tak to bolo aj pre mňa také vzrušujúce, by som povedala, že som si zvykla ako na všetko, čo sa dialo s vami, so mnou, s kolegami a tak ďalej, takže aj pre mňa to boli nezabudnutelné roky a som rada, že sme sa stretli a v takom hojnom počte zdravím. To je jeden, vieš, sme najhlavnejší chlap, ktorý za to všetko môže. Čo vám budem hovoriť? A som si všimla, že kde čo sa hovorí, ale Vilo tam nechýba. Áno. Mohol by som citovať originálne slova Vilove, ktoré ma značne pobavili na hlavný leitmotiv tohto stretnutia, čo som mi ako referoval, neviem, či spomeniem na to. Tak to zopakuj. Ja si na to spomínam jasne. Kladol mi ako do telefónu hovorí, vieš, Vilo má taký nápad, vraví mi, stretneme sa, kým si všetci nepomeniem. A to vám poviem, to ma taký mráz prešiel. Kriste Pane, a ten Vilo má pravdu. A tak sme sa pustili do toho a tak sme tu. A to je nádherná vec. Katka, nikdy na to nezabudneme, že ste naše pozvanie prijali. Ďakujem pekne. Vilo má pravdu, lebo nikto nevie ani hodiny, ani minúty, ani sekundy. Proste nie je to v našich silách jednoducho. Keď si na to spomenieme, treba to urobiť, lebo druhá šanca už nemusíme. Tam to dáva tie krížiky a to keď sa človek pozrie na tie krížiky a potom tam hľadá, že doplní učiteľov, takže tam tých krížikov pribudlo, takže netreba váhať, proste treba žiť. Dobre.